Dnešní speakery a hostia sú všetci tu. Dokonca aj slavný Michal Truban, ktorý nie je ale označený nálepkou. A všetci sa vám predstavia, proste dnešná téma je súlad medzi sebou a tým, čo robíš. Čiže je to v podstate už taký trošku upgrade voči tomu, čo sme tu mali v júle. Chcem sa spýtať, koľký z vás už mentori okomentovali ciele? Dobre, ja viem, že teda niektorí hej, že ste to nevideli, hej? Dobre, tak dneska večer si to pozrite. Tie ciele, prosím vás, zapisujte, vy tam máte úplný freestyle, hej? Zapisujte úplne jednoducho mriežka 1, mriežka 2, mriežka 3, čiže number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Niektorí píšete aj také doplňujúce ciele, že mriežka 4.1, to je v pohode, špeciálne Juraj, tedy má 4.1, 2, 3, že? Dobre, nevadí, to je v pohode, hej, tam sa medzi... To je dobré. Akože nerátali sme s tým, v pohode. Dobre, takže prvá bude Janka, potom ide Patrik, tam je vzadu kýva, potom je tu web support, ktorí vám aj niečo priniesli, aj niečo povedia. No a asi môžeme začať. Peniaze máte vybavené, ubytko tiež, takže prezidentovi ste už dnes napísali, dúfam, že už aj ho posielate čoskoro, takže môžeme začať. Jani. Ďakujem, Andy. Takže ja som Janka. Andy ma uviedla, pretože firma, pre ktorú pracujem, je neuvediteľná niekým iným, kto v nej nepracuje. Ďakujem za nápad, Andy, na tento projekt. Keby som ja mala vo vašom veku možnosť sa zúčastniť, tak si trhám vlasy od radosti. Potom, že ten motiv vo vás je ten, že sa chcete lepšie uplatniť ako teraz, tak sme v polovici, tak dúfam, že vám k tomu dnes prispiejem. Volám sa Janka Bargerová. Táto téma je pre mňa súlad medzi mnou a tým, čo robím. Je pre mňa bytostne mi blízka, pretože ju žijem v osobnom aj pracovnom živote a používam ju aj ako riadiacu techniku alebo leadership technik alebo aj ako mentoringovú techniku. Je to aj Michal Truban, na ktorého sa ja veľmi teším, viem, že všetci sa na ňo tešíte, takže po mne bude hovoriť Patrik Pálko, ja sa to pokúsim skrátiť, aby sme sa potom mohli si užiť aj Michal. Square Patent Box je firma, pre ktorú ja pracujem. Nebudem o nej hovoriť veľa, možno len to, že myslím si, že na rozdiel od väčšiny, ak nie všetkých predspíkerov mojich, ja nemám svoju firmu, nezaložila som startup, nemám nejaký projekt, ktorým sa zaoberám, ale od skončenia vysokej školy Ekonomickej univerzity v Bratislave pracujem pre globálne korporácie. Veľmi ma to baví, našla som sa v tom a to je práve to, o čom chcem dnes hovoriť. Neviem, koľký z vás tu, čo ste tu, chcete byť podnikateľmi, koľký skôr vám rezonuje to, že som zamestnaný a mám nejaký taký rámec istotu. Ja som tí, ktorí si v rámci zamestnania, kde mám tú istotu a nejaký rámec, robí, plní svoje sny a robí, čo chce, čiže podarilo sa mi to tak nejak skombinovať. Square Patent Box je právna a lobbyingová firma, ktorá bola založená niekedy koncom 19. storočia. Momentálne sa nachádza na všetkých týchto lokáciách, naše pôsobenie je na všetkých kontinentoch. Lobujeme pre vlády, lobujeme pre súkromných klientov, tam, kde to zákony umožňujú, napríklad vo Washingtone, a poskytujeme vlastne právne rady, čiže mitigujeme rizika klientov v ich projektoch. Je to vlastne úplne jedno. Pretože o tom dnes nechcem rozprávať, predtým som robila v Krafte, teraz Mondelez, vlastne Figaro na Slovensku. Tam som išla hneď po škole a nastúpila som ako management trainee, čo je projekt, ktorý neviem, či niektorí z vás poznajú, alebo ste aj nebodaj absolvovali. Pozná niekto z vás management trainee projekt? Je to taká zábavka, ktorú si korporácie vymysleli a priniesli na Slovensko. Je to rotácia pre všetkých absolventov. Osobne veľa doporučujem. Pol roka marketing, pol roka sales, pol roka financie, pol roka výroba. Vo Figare podľa mňa perfektná príprava na čokoľvek, čo človek robí, či
ide do korporácie, zostáva zamestnaný alebo v nejakej vlastnej firme, slovenskej firme alebo niečo rozbieha. Zistiť tie rôzne pohľady na tú istú vec, úplne odlišné pohľady, je podľa mňa kľúčové. Toľko asi o mojej firme, tá je tu irelevantná. Chcela by som, Andi povedala, že ideme do ďalšieho levelu. Ja si skôr myslím, že sa vraciame trochu naspäť. Myslím, že dnes je to 5. session. Viem, že už moji predspikri na predošlých sedeniach týchto hovorili o tom, že aké je dôležité vedieť to, čo v živote chceme, tak nejak si to akože nadizajnovať úprimne sám voči sebe. Minulý týždeň som tu bola, keď Šimon všetko hovoril o tej rovnici úspechu, že nápad, že správni ľudia, potom vydržať ťažké chvíle a tak ďalej, tak tam zarezonovala jedna vec, ktorá pre mňa bola kľúčová pre moju tému, a to bolo, že založili sme to ako 4 gamery, ktorí sme chceli robiť hry. Čiže oni už na začiatku vedeli, čo ich baví, čo vedia, v čom sú dobrí, a dali sa dokopy správni ľudia a potom vydržali a teraz Pixel Federation robí to, čo robí a vyzerá tak, ako vyzerá. Čiže to, čo si myslím, že je veľmi dôležité zamyslieť sa úplne na začiatku, a to je ten súlad, o ktorom budem hovoriť, na jednej strane tej rovnice je, že kto som, a potom je ten job, firma, startup, alebo už to, čo chce. Toto je veľmi dôležité, toto zamyslenie podľa mňa urobiť veľmi skoro, možno, že už aj skôr ako ste tu, ale to, že ste tu, mi hovorí, že ste to urobili, že to nie je len o tom, že si hľadáte prácu, alebo že... Včera to urobili. Prosím? Včera to urobili. A tak nesmieme byť nároční, že každý sme nejak začínali, ja som si túto prezentáciu robila dnes. Vysokú školu som prešla, jak sa hovorí o ekonomickej univerzite, že ma električka nevyrazila, takže ja to všetko chápem, ale myslím si, že to, že ste tu, je o tom, že ste sa nad tým zamysleli, že to nie je len o tom, že si myslíte, že vám tu niekto ponúkne job, aj keď to častokrát býva súčasťou takýchto mentoringových programov, že tí z vás, ktorí nejakým spôsobom vystúpia z rady, tak tú ponuku dostanú. Ja v našej firme tiež mentorujem aj študentov rôznych a už sme to zrealizovali, je to dobrá príležitosť. Ale to, že ste tu, si myslím, že ste si túto otázku položili, možno vedome, možno menej vedome. A to, čo si myslím, že je veľmi dôležité v tomto takom zamyslení sa, je urobiť to rozhodnutie sám, alebo to zamyslenie, lebo má to niekto z vás do 20 rokov? Alebo však, áno, do 20? Má niekto menej ako 18? Nie, dobré. Pýtam sa kvôli tomu, že rodičia, lebo tie dekády života sú nejako sociologicky popísané, do 10 rokov sa o nás starajú, chodíme na nejakú školu, v princípe o ničom nerozhodujeme, potom tá druhá dekáda života stále takto okolo rodičov viac menej, je o tom, že puberta, vymedzovanie sa a tak ďalej. Ale tí rodičia hodne vtlačia človeku to, aký je výchovou, tým, kde sa narodia. Teraz abstrahujem o tom, že niekde v indickom slame alebo v Syrii, ale je rozdiel narodiť sa v New Yorku, je rozdiel narodiť sa v Bratislave, je rozdiel narodiť sa na Orave, v nejakej dedinke, mať rodičov, ktorí vás podporujú alebo pritlmujú a tak ďalej. Čiže tí rodičia majú veľký vplyv, ale majú veľký vplyv aj na to, ako sa vnímame. V tomto dospelom veku, už v ktorom tu teda všetci ste už ste mimo pravdepodobne rodičov, je dôležité si toto trošku očistiť, ale takto predpokladám, že už máte za sebou. Druhá vec, ktorá veľmi často vplýva na to, čo človek chce, robí, do akého projektu ide, na akú školu ide, či ide na Erasmus alebo zostane cez prázdniny, sú kamaráti, láska, aj keď teda budeme sa baviť o tom, že sa bavíme o práci, ľudské vzťahy a vplyv, ktorý na nás majú ľudia v našom okolí. Zaujímalo by ma možno od vás počuť, že koľký z vás napríklad išli na vysokú školu preto, lebo rodičia vám to tak povedali, alebo na strednú školu nejakú špecializáciu. Lebo rodičia? OK. A ja. Mne zakázali všetko, lebo že však malovať môžeš aj vo voľnom čase, potom mi zakázali žurnalistiku, že však písať môžeš aj vo voľnom čase, čiže Gintel ekonomia. Našťastie to teda vypalilo celkom dobre, ale častokrát aj kamaráti sú, a to sú také tie malé rozhodnutia, že kam pôjdem na prázdniny, do akého projektu pôjdem a tak ďalej. Tiež je dobré v tom kariérnom uvažovaní toto trošku od toho abstrahovať mimo procesu, hľadám si partnera na biznis. Ďalšia vec, ktorá má obrovský vplyv na nás,
médiá všeho druhu, či už spravodajské agentúry, potom také tie, že niekto ich vlastní, sociálne médiá. Ste na tom pravdepodobne lepšie so sociálnymi médiami ako ja, čiže do toho sa nebudem púšťať, ale predpokladám, že si veľmi dobre uvedomujete silu toho odkazu, ktorý k nám prichádza, aký má na nás vplyv nielen na to, čo nakupujeme, ale to, čím chceme byť, aký chceme byť a tak ďalej. Vedome od tohto abstrahovať a myslieť kriticky je podľa môjho názoru kľúčové pre ten ďalší život. Čiže každý si toto rozhodnutie musí urobiť sám a to z toho dôvodu, že samozrejme každý sme unikátny a myslím si, že to možno dobre vidno aj na tom, ako tu sedíte. Ja som bola na 2 týchto sessions a sedala som medzi vami a počúvala som vás, ako ste hodnotili speakerov. A bolo to veľmi aj tam na tom streame na Facebooku sú tie hodnotenia alebo tá popularita. Je to kombinácia 100 ľudí a zatiaľ 3x4 speakerov, ktorá je o tom, že každý z vás je iný, každý z nás je iný a každý z nás to nejakým spôsobom niečo prezentuje. A každý z nás je dimenzovaný ináč práve to rodinou, výchovou, povahou, naturelom, či takými nejakými vnútornými hodnotami. Ale každý z nás je aj ináč orientovaný. Pre nikoho je, a to by ma zaujímalo, len tak pre moju takú sociologickú štúdiu, koľko z vás chcú byť bohatí, mať veľa peňazí. OK, sláva, byť slávny, byť v médiách, celebrita, pomáhať. Pomáhať chudobným a tak, akože charita, alebo pomáhať spoločnosti. Čiže také tie vyššie princípy. Zábava, kto z vás chce zabávať v živote? Zabávať a pomáhať. To sú aj ľudia, ktorí nechcú robiť nič. Rentili, alebo proste, že nechcem robiť nič, aj to sa dá. Väčšinou sa to dá ženám, teda musím povedať, ale to sú tie veľké veci, ktoré nejako drivujú. Malé veci, ktoré aj podľa mňa v tomto projekte zistíte a zistujú to ľudia pri každom coachingu, mentoringu, skúške, je, že chcem to robiť sám, bavíme sa o tom s niekým baviť, radšej robím veci so slúchadkami na ušiach, alebo sa posadím do preplnenej knižnice niekde a tam si pracujem. Som rád vnútri, milujem byť vo voľnom priestore. To sú všetko také pocity, ktoré napovedajú to, že ktorým smerom ísť. A to sú veci, ktoré ani v médiách, ani od rodičov, ani od kamarátov nezistíte a ktoré sú kľúčové pre to, či robíte pre takú firmu, máte taký projekt, ale aký typ práce, alebo zamestnania, alebo occupation si zvolíte. Zistiť sa to dá rôzne, závisí to, máme málo času a nechcem ho zobrať ďalším túto speakerom a Michalovi, ale je to, každý z nás je iný a každý z nás reaguje na niečo iné. Dá sa to zistiť rôznym spôsobom a možno sa v tom nájdete. Jeden spôsob, ako toto človek ako keby vie o sebe, je intuícia. Ja som ten typ napriek veľkej pragmatickosti. Je to pocit, ktorý človek má, keď robí niečo, čo ho baví, v čom je dobrý. Je to taký ten pocit, že pičím, letím, je mi jedno, ako vyzerám, že 2 hodiny v noci robím to stále, aj keď ma za to neplatili. Kto to takto cíti, je intuitívny typ a veľmi dobre vie, že radšej asi nahadzovať dáta niekde alebo na offline robiť nebudem, alebo radšej pôjdem do startupu. Že cíti pri tých veciach, ktoré v živote robí, ktoré áno, ktoré nie. Potom sú typy neintuitívne. Nechcem, aby ste zdvíhali ruky, lebo toto je taká vnútorná vec, ktoré si musia nabiť ústa, hubu a na tom sa poučiť. Tam si myslím, že sú také dobré spôsoby, ako tieto veci o sebe ste asi už aj pochopili, možno retrospektívne tábor, škola v prírode, nejaké také akože študijné pobyty, športové oddiely, radšej behám stovku sám, alebo radšej hrám v družstve, alebo spotím sa, keď som na pódiu, mám niečo povedať, hábim sa to povedať, povie to niekto iný, je to super nápad. Čiže toto sú také nahrávky, ktoré ako keby prichádzajú a pomáhajú vám definovať si, že v čom som dobrý, v čom nie, čo sú silné, čo sú slabé stránky. A
Toto je taký ten ako bolestný spôsob, ale sú ľudia, ktorí proste takto fungujú. Tretia cesta je odrezaný mentor. To sú takí tí pýtači, že chcem, aby ste mi to povedali, ako to funguje a môže to byť rodič, učiteľ, mentor v práci, možno ste tu, takže zrejme trošku v tom v sebe máte. Tu je kľúčová taká schopnosť alebo nutnosť počúvať a nerobiť to napríklad, čo ja robím, že po druhom slove vypnem, lebo si myslím, že to viem lepšie. Čiže toto je tretí spôsob ako learning, listening and learning, počúvať. Ako sa tie veci majú robiť, kam mám ísť, čo mám robiť. Minulý týždeň tu boli z Neurology Ventures, kde bol ten spôsob, ako dostať financovanie startupov, ísť na konferenciu. To sú technikality, ako si dať zafinancovať startup. Štvrtý spôsob, neviem, či to vidíte, je typológia. Toto je výcud z mojej typológie, čo som teraz nedávno bola v nejakom leadershipovom programe, je to Talent Dynamics. Typológia je o tom, že rozdelí... Absolvovali ste niektoré typológie, tak sa spýtam. Nikto z vás ani v rámci výberových konaní vás netestovali? Iba vy? To je zaujímavé. Závisí od toho, ktorým smerom vidíte, niekto to má vo svojom vlastnom záujme, niekde je to súčasť výberového konania. Typológia je o tom, že na základe nejakých sociologicko-psychologických prieskumov niekto v tých typológií je veľa, rozdelí celú populáciu na 8 až 16 typov, patrite si odborník na toto. Podľa toho, čo vás drivuje, čo vás motivuje, aký ste vnútorne, ako extrovert, introvert, senzitívny, rozumový a tak ďalej. Je toho veľa. Toto sú veci, ktoré ja som typ creator, človek začínač, nedoťahovač, firing up people, taký ten crisis management, dojdem, vyriešim, odídem, nemám rada, reporting. Je to tu napísané, v princípe to, čo som vám chcela ukázať, je, že ako to zhruba vyzerá. Čiže sú tu nejaké silné stránky, challenge je pekne nazvaná slabá stránka. Potom v čom ako keby je človek dobrý a s čím bojuje. A už potom taká nejaký pozicioning v tom pracovnom procese. Je jedno, či máte svoju firmu, alebo niekde robíte, čiže oblasť financie, marketing alebo niečo podobné. Pre mňa najzaujímavejšie na tomto bolo, že ja mám teraz 39 rokov, toto je pol roka staré. Je to presne ten istý výstup, aký som mala z assessment centra po skončení školy do Figara, keď sme mali dvojdňové assessment centrum, je to spôsob výberového konania, kde sa ide do hĺbky, kde robia toto isté s vami, že vás rozoberú na drobné. Je to spôsob, ktorý nemusí každému vyhovovať, ale povie vám veľmi veľa o tom, ktorým smerom sa ubrať, lebo nalinkuje vaše silné slabé stránky ku konkrétnym oblastiam, kam ísť. Veľmi málo ľudí je takí tí všeobecnisti, ktorí zvládnu ako keby všetko a riešia procesy. Veľa ľudí má talent alebo danosť pre nejakú konkrétnu vec a to je dobrý spôsob, ako sa to dozvedieť. Zaujímalo by ma, či koľko z vás by vedeli toto o sebe povedať teraz, v tomto momente, že by ste sa vedeli 3 vetami, tak akože bez ohľadu na to, že chválim sa alebo nechválim sa, ale opísať sa takými 3 vetami, že aký som. Andy, tak môžete poprosiť? Ja som ich chcela motivovať. Tak nebudete sa, môžete si to pripraviť, ja vás vyvolám. A čo mám povedať? 3 vetami, aká si? Tak ja napríklad to viem iba 3 slovami. Počkaj. A myslím si, že som vtipná. Potom si myslím, že som tak drzá. A myslím si, že som taká férová. Že nemám rada dobrá súťaživosť, ale takú, kde väčšinou vyhrám a nikoho tým proste nezneužijem a väčšinou si nehľadám také akože súperenia, kde je veľa tých ľudí, s ktorými treba súperiť. Takže a ak ich tam aj pár je, tak nejak sa tak spojíme a dáme to spolu. Čiže nie arogantná, ale asertívna v tom pracovnom... Hovoria, že arogantná, ale... Tak má to taký nábeh možno pre niektorých ľudí, ale to, čo teraz Andy povedala, tak psychológ alebo HRista by pretavil do nejakého pracovného profilu, ktorý by sa zmečoval s nejakou pozíciou. Vy ste hovorili, že viete,
Môžem vás poprosiť a potom to prosím vás pošlite dozadu. Nechcem vás strapňovať a viem o to, že či poznáte vy, toto sa volá, že elevator speech v pracovnom kontexte, že stretnete niekoho na konferencii a za tú cestu tým výťahom mu poviete o sebe, zaujímate ho. Čiže... No, v podstate som neustále aktívna, musím neustále rozoberať nejaké veci a proaktívna, neustále sa učím. Stále novým veciam. Jednoducho fascinuje ma spôsob učenia sa. Čiže proces. A som videla s zdvihnutou rukou? Sa mi zdalo? To zelené sako? Môžem vás? Tu slečna vedľa vás tam sedí. Áno. Sorry, Rada organizujem. Som taký analytický typ a zároveň čo také súťaživá. Taká dobrom šialená. Posuniete to dozadu? Mne sa zdá, že vy ste tiež mali ruku hore, skúsite? Vy ešte neviete, ne, že o sebe. A je tam niekto v tej rade, kto sa hlási? Vy ste sa tak usmievali na mňa, čo teraz máte v ruke, alebo tých kamenov, také 3 vety, alebo 3 slova? Je trošku divné seba počuť. Je, veľmi. Môžeme aj bez mikrofónu. Ja vás počujem. Nie je to také divné, pretože my máme takú kultúru vo firme, že si vykáme, takže... OK, takže ja som dosť často vysmiatý. A rád tvorím veci. A v podstate chcel by som mať svoj vlastný biznis, ktorý mám, ale zatiaľ je to pre mňa ešte len aktívny, príjemne, pasívny. Aktívne, príjemne, pasívne. OK. Môžem poprosiť vás tam na kraj v tej šedej mikine? Skúsite? Ty. Aha. A už to asi nepôjde. Ten mikrofón. Takže tam skončíme. Tak sa posažíme moment. No, tak nenecháme ho v tom. Tak introvert, zrejme. Rád skúšam nové veci. Nevydržím dlho pri jednej. Radšej mením a hlavne rád tvorím. Keď si niečo začínam, rád som taký zapálený do toho. Akurát viem, že niekedy možno, že to zapálenie iba chvíľu trvá a potom pominie koniec. Poznám, dôverne. A môžem si teda nadviazať, lebo introverti sú dosť vzácni v tom kolečku ľudí, ktorí sa takto zaujímajú o veci. Pociťujete to ako handicap, tú introverziu? Tak... Pracovne myslím. Áno, lebo myslím, že človek sa dokáže bez problémov porozprávať s ostatnými ľuďmi, dokáže zaujať rýchlejšie, jednoduchšie a je tam ale jednu bariéru, nie sa dá povedať medzi tou komunikáciou. Áno, to je taký rozšírený názor, ale existuje veľmi veľa úspešných ľudí, ktorí sú introverti, takže to si také zaužívané. Ďakujem pekne. Pošlete mi ten mikrofón. Nechcela som vyberať nejak akože konkrétne z vás ľudí, ktorí sa na to neboli pripravení, ale možno vám na tom demonštrovať. Ja sama, keď som si povedala, že Andy je natrénovaná takéto veci odpovedať, predpokladám, sama by som asi nevedela takto bez prípravy odpovedať, ale to, čo človek takto ako keby by povedal, tak to je to, čo vyžaruje. Je to ten brand, to je ako produkt. Proste produkt je zabalený, má nejakú cenu, má nejaké vlastnosti. A to, čo vlastne, aký sme a čo chceme a čo robíme, tak to tí ľudia ostatní vidia. A keď je medzi tým ten súlad a dostávam sa k tomu, tak nastavujú pozitívne efekty v tom, že človek robí a má prácu alebo zamestnanie také, aké chce, ktoré ho baví. A keďže všetci čakáme na Michala Trubana, tak ja už sa pomaličky posuniem k tomu, že čo by som vám doporučila v tomto, ako o sebe viac zistiť, aj keď častokrát ľudia túto fázu preskakujú, je to ako fáza prípravy na prezentáciu, že idem prezentovať a odignorujem to, či mi funguje počítač, či tam mám tie obrázky, či mi fungujú. Veľakrát to zvykne pokaziť ten výsledok. To, čo by som vám ja doporučila, a teraz to vôbec nesúvisí s tým, že či si chcete založiť firmu alebo pracovať v nejakej korporácii, je vystaviť sa nekomfortu rôzne
ste tu, to je veľmi nekomfortná vec, lebo vás tu niekto môže vyzvať, máte mentorov, by od vás chcel, aby ste plnili tie ciele. Ste tu cudzí ľudia, ktorí sa museli ako nejakým spôsobom zoznámiť, vyberali vás, čiže mohol byť z toho pocit neúspechu. Ale vystavenie sa nekomfortuje, postaviť sa sem a hovoriť, ísť na interviu a počuť, kto som, aký som, ako ma oni vnímajú. Aj vôbec ísť do akéhokoľvek projektu, ktorý nesúvisí úplne s prácou, napríklad dobrovoľnícke projekty. Vystavenie sa nekomfortu znamená, že idem skúsiť, aký som, akú mám spätnú väzbu od okolia. Pochopiť trochu teórie, to je tá typológia, web je plný informácií o tom. Veľakrát sa stretávam aj ja v praxi s tým, že ľudia si niečo o sebe myslia, ale tá skutočnosť je úplne iná. A podľa mňa tí ľudia preskočili tú fázu toho, že si tak trošku akože uvedomili seba reflexne o sebe, že akí sú. Niekto to nemá rád, že je to za ezoterické veci, ale tá teória o tom, že aký sme kto typ, introvert, extrovert a tak ďalej je dôležitá. Open-minded, to je k tomu mentorovaniu. Myslím si, že veľmi dôležitá vec na začiatku kariéry, akýmkoľvek smerom, hlavne pre typy ako ja a Andy, že si myslíme, že to vieme, už aj som taká bola od začiatku, myslím, Andy, že aj ty. Som ináč introvert. Tak sledujem teba. To sa potom volá, že ambivert, že akože introvert naučený extrovertne fungovať. A počúvať mentorov, počúvať, ako to robiť a samozrejme ale vedieť, kedy prestať počúvať a začať to robiť. Čo vám to prinesie? Je to taká nekomfortná vec. Prinesie vám to, že keď budete vedieť, kto ste, aký ste, čo vás drivuje, čo vás motivuje, čo je pre vás dôležité, či sú to tie peniaze, sláva, pomáhať a tak ďalej, čo je ten ako keby výsledok žiadaný, tak budete konzistentní, budete v súlade s tým, aký ste a budete komunikovať návonok na tom interviu, tak čo by sa vidíte o 5 rokov? No, chcel by som mať na starosti projekty pomoci komunite v tejto firme, keď ste pomáhali tí. Keď to konzistentne komunikujete, máte ten message o vás je jasný, tým ľuďom, s ktorými hovoríte, kamarátom, ale aj na tých pohovoroch, alebo keď si hľadáte, toto sa bavíte, že aký ty máš nápad a povedz do toho spolu, tak len keď to hovoríte jasne a keď to hovoríte pravdivo, že čo chcem, tak vtedy to má výsledok, ináč to skôr alebo neskôr ako keby padne. A keď ste konzistentní a čitateľní, to sa trochu prelína, tak tie príležitosti v podobe toho partnera, inšpirácie, ponuky, na bankový úver asi úplne musíte mať ešte aj niečo iné ako konzistentnosť a čitateľnosť, ale prichádzajú a prichádza pozitívna spätná väzba. To je, že nájdete toho partnera, že ten job dostanete, že ten projekt sa vydarí a tá pozitívna spätná väzba môže byť aj pochvala, že super, akože to si dobre nadefinoval tie ciele, tak tá dáva drive každému introvertovi a extrovertovi a drive vedie k výsledku, ktorý vlastne urobí to, že keď ste makači v tom, čo robíte, tak tie zdroje prídu. A teraz to nie je nejaká ezoterická teória, ale je to prax. Opäť hovorím, finančné zdroje, možno potrebuješ niečo iné, ale zdroje, informácie, inšpirácia, ľudia a tak ďalej. A prichádza úspech. Šimon to dobre rozobral minulý týždeň. Niekto to volá, že naplnenie, že baví ma to, niekto to volá, že spokojnosť, že som s tým OK, čo robím, niekto to volá, že šťastie, že super. Ale v princípe ide o to, že človek prepojí to, aký je s tým, čo robí. A vlastne večer ide spať šťastný, spokojný, naplnený. Nazvime si to, ako chceme. Čiže ja som hodne hovorila o tejto časti a neviem, aký ste, keby sme mali viac času a mala by som vaše profily, alebo by som sa s vami porozprávala, tak by som to možno mohla tailor-madeovať. Ale myslím si, že toto zvládne už každý človek vo veku tomto, aj v tejto dobe plnej informácií. A tu niekde začali chalani minulý týždeň. Tak ja vám doporučujem sa zaoberať aj týmto, aby ste sa sem dostali čo najrychlejšie. A
keby ste s tým potrebovali pomôcť alebo poradiť, tak veľmi rada. A týmto pádom asi vlastne odovzdám slovo Patrikovi, alebo... Neviem, možno sa chcú spýtať nejaké otázky a prípadne, že či by ti mohlo zajtra 80 ľudí poslať. Ja mám k tomuto praktickú skúsenosť. Ja nerobím tieto typológie. Robím to 15 rokov, lebo mentorujem v rámci firmy mojich peer kolegov v iných krajinách, ktorí sú na tej istej pozícii a sú juniornejší. Alebo tzv. Induction programy, orientačné programy, keď nám nástupí nejaký nový právnik, v mojom prípade, tak taký ako prvý rok robím taký career, neviem, jak to nazvať, counseling, u nás sa tomu povie. A mentorujeme študentov v rámci projektu Americkej ambasády, je taký študentský mentoringový program, kde sa aktívni študenti prihlásia alebo ich nominuje škola, keď není záujem, niečo také ako vy. A oni nás zdvoja, oni si vyberú, teda máme takú mentoringovú recepciu a oni niekedy ich tam ako očaríme niečím, oni si potom vyberú. Rok sa stretávame každý mesiac a posúvame sa. A tam napríklad toto ja robím a myslím si, že celkom úspešne, lebo tí ľudia preskočia vďaka tomu mentoringu taký ten struggle na začiatku. Ale nie je to pre každého a ja teda neurobím 80 otáznikov, ale viem vám poradiť, kam sa obrátiť a myslím si, že Patrik na to ešte nadviaže. Áno? Ako sa volá ten program pre študentov? Volá sa, že Mentoring Program for Students. Je to spoločný projekt Americkej ambasády, ešte minulý ambassador Cedric to založil, ako launchol a je to v spolupráci s Enčanom. A ja myslím, že kontakt na mňa, keď budete mať, tak vám môžem veľmi rada. Ale je to relatívne jednoduché sa do toho dostať a tie benefity sú nedozierne, lebo veľmi rýchlo sa tí študenti dostávajú na board level v tých firmách, kde ako keby by sa dostali veľmi, im to trvalo veľmi dlho. A my, čo sme tam zapojení ako mentori, sme sa komitovali tým svojím časom ako členovia NČMu, Americkej obchodnej komory. Čiže nerobíme to z prinútenia, to je základný princíp mentoringu, je, že ten mentor to chce robiť. Keď to nechce robiť, tak to nefunguje. A ešte lepšie je, keď si mentor vyberie toho človeka, pretože ho niečím zaujme, môže to byť projekt, môže to byť vystupovanie, môže to byť otázka. Tá attitude, tak ten záujem je kľúčový, takže mentoring program for students. Má typologický človek nejaké silné stránky a potom aj nejaké slabé stránky, je lepšie sa zamerať na tie silné stránky a budovať ich ďalej, alebo popracovať aj na tých slabších stránkach. Takže mňa osobne trošku hnevá, že hlavne v tej oblasti slabých stránok je jedna vec, ktorá by som rád zmenil, ale viem, že silnou stránkou je presne opačný faktor, ktorý má zase zvýhodňovanie. Podľa tej typológie mne vychádza, že som teda extrovert a že som skôr vizionár a nejaký snívek. Ale zle exekujem nejaké rozhodnutie. To máme ja. A to je vec, na ktorú som popracoval a... Áno, silné a slabé stránky sú integrálnou súčasťou osobnosti, nezbavíte sa ich. Čiže ja opäť nie som Patrik po mne, ktorý príde, je odborník na toto, ja to mám skôr z praxe. Na silných stránkach sa stavia, slabé stránky sa buď dajú dotrénovať, to je prípad prezentačných schopností, negociácií a také tie technikality, alebo sa dá práve si zvoliť takú cestu v tom pracovnom živote, kedy tie slabé stránky nie sú dôležité. Poviem vám môj príklad, ja som ten istý typ, doťahovanie, detaily, reporty, manuály neznášam a nerobím ich, vyhýbam sa im. Som drzá, čiže mi to prechádza, ale to, čo ja som, ako som vyriešila tento handicap, túto slabú stránku, je, že som sa vždy skapovala v týme s niekým, kto bol na opačnej strane toho spektra. Nenávidel veci rozbiehať, bol to pre ňa stres, zodpovednosť, najhoršia vec na svete, ale miloval doťahovať detaily. A na začiatku, keď som začínala, ma títo ľudia vytáčali, dodnes ma vnútorne teda vytáčajú, lebo sú podľa mňa pomalí, sú... Vôbec nesedíme si, že by sme sa kamarátili, ale veľmi skoro som pochopila vďaka tomu management training programu, že tá komplementarita v týme na základe tejto typológie je kľúčom k úspechu. Čiže sa buď neformálne dohodnete s kolegom, že ty mne reporty a ja tebe prezentáciu, alebo sa to dá robiť aj formálne, už keď ako ja si staviam povedzme teraz svoj tým, tak si vyberám ľudí, nie preto, akí sú mi sympatickí, lebo to je väčšinou ten istý typ,
ale koho potrebujem na tú pozíciu. Ale to už je taká vyššia ako keby utilizácia tej typológie v tom tímovom skladaní, ale v tom, čo sa vypýtate, si myslím, že je kľúčové si zvoliť smer, oblasť, kde tie vaše slabé stránky nie sú potrebné. Nerobiť účtovníka. Ja by som potom tie otázky, ktoré máte, presunula na Janku počas vašej recepcie, ak môžete, lebo máme trošku skos. Aha, dobre. Ďakujem vám za pozornosť.